Čaute, srdosti, vítajte pri ďalšom vlogu. Nachádzame sa na Martinských holiach, tuto s bratom Milanom. A momentálne sme skoro pod Minčelom. Tú cestu som nenatáčal, pretože by som asi vybil 4 GoPročky. Koľko sme tlačili? 2 hodiny? 2 hodiny. Išli sme tu 4 hodiny, z toho 2 hodiny sme tlačili. To je tak, keď ja plánujem cestu cez turistické trasy, ale nevadí. Je to nádherne, konečne sme hore. Najskôr sme plánovali príchod o 11, ale pivo a nanuk to zmenilo na 12 a teraz sa to zmenila na 1 a teraz je 4 na 2. Takže to zvládame a tamto vzadu, potom do hrebení ideme dole. A na to som si šiel takú GoPročku, aby som mu nevyžral, takže to si snáď ukážeme a snáď to pustíme niekde vtáka. Nie toho nášho, ale samozrejme vrtuľového. A takto je to nádherne. Ak ste neboli na Minčole, minimálne peši určite sa oplatí, ale ak to dáte na bajku, tak budete mať taký skvelý pocit ako my teraz. Kde je brat František? Pecka. Keď to dal Miňo, minulé bol na prehľade s nami, teraz som ho prvý raz zobral na Martinské hole. Dúfam, že nie posledný, že si potom nezruší účet a nevymaže čísla, už ma nebude chcieť vidieť. Takže ideme sa pozrieť ku Dvojkrížu a potom let it roll na ten zjazd. Takže finálne sme dorazili na Minčov, Miňa sa tu prezlieka, ja som vyzlečený, tu nádherne, ani tu nie je dnes veľa ľudí, len tamto taký traja sú a tu pod kopcom sú nejaký. Dosť tu fúka, neviem či vám bude vôbec počuť, je tu krásny vina na Martin, ale jednu krížavú, dá nám i povestný kríž, Minčovský, nemám tu ani našu nálepku, to je škoda celkom, ale za to už to je nejak moc nelepím. No a ako som povedal, ideme tamto. Teraz tam išla aj nejaká bežkyňa, takže ak tam je medvie, tak zje ju, nie nás. A my pôjdeme bezpečne dole. Ideme sa asi na to vrhnúť. Tak, zišli sme prvú sekciu, ako sa ti páčilo? Zabíja. Čistý zabíja. Je tu pár pobanalých stromov, hore boli nejaké rogardeny, ale už teraz by to malo byť lepšie. Teda dúfam, že tých stromov nebude extrémne veľa. Stretli sme takú bežkyňu, čo bežala dole, teraz bežala hore. Tak, každému to hrabka po svojom. Bola fakt akože dobrá. Uvidíme, ako my dopadneme, či zídeme po svojich, alebo budeme jedno koleso guľať pred sebou dole. A nejak to zvládneme. Miňa sa teší. Na neodporuženom bicykli, jaká jeba, že? We'll be right back.
Tak máme za sebou ďalší čas hrebenia, táto bola trošku lepšia, však? No, lepšia. Čaká nás ešte taká, možno ešte dve časti, jedna taká ešte celkom rozumná, potom bude jeden brutál, kde možno aj potom trošku zvideme s bajkou, lebo zase nestojí za to si dolamať neviem čo a odmrdať brzdy úplne, uvidíme ako to vydá. Ale počasie je tu úžasné, chladečiek, trasa dobrá, škoda, že lesníci len režú, kradnú, ale keď treba odpratať z turistickej, to majú na salame. Ako to je také mrzuté, že vyjeba celú horu to hej, ale odpratať s turistom, alebo takto sestičky na to seru. To je také, no, také slovenské, však viete ako. Takže ideme ďalej. Dali sme posledný úsek, teraz už tlačíme, aj som sa vykokotil, že? Riedne. Steven Spielberg ma natočil, som rád. Ale dobre som spadol, hrozilo, že jebnem cez rady, ale som to zvalil na ric, takže dobre. No a takto to tu vyzerá, dosť, že to je zničené, celkovo ten les, a ešte tu je vychrica, nie je to odpratané, takže ideme povedľa bajkov, čo teda nie je zvykom. Za tie roky, čo jazdím, takto dole kopcom ísť pešo, to ja neviem, koľkokrát sa mi to stalo, ale toto si to asi fakt vyžaduje terén. A už sa tešíme na čo? Na rizek! A nie, ideme ešte na polom. A tam si pozrieme výhľad, spravíme si nejaké fotečky a potom švihom dole na rizek a pivo.